čo teda ako nevydávali. Ako pomáhajú v domácnosti spôsobom, nezavadiam. Peťo, tak vidíš, ako to je s ďalšími chlapmi, tak ty si ideál. Teba by chcela každá žena, aby si jej minimálne popisával vlasy. No, asi áno. Tak Peťo síce nevyhral, ale príjemne sme tu pokecali po 16. hodine a zajtra môžeme opäť. Tak sa pokojne prihlasujte do nášho výlevu 2 a v tom na našej stránke jemne.sk.